zábavy tu zažijete aj veľa adrenalinu. Poďme sa spolu na to pozrieť. Čo tu vlastne robíš? Ja som tu brigádnička a väčšinu bývam tuto hore na bare. A keď tu bývajú oslavy, tak obsluhujeme oslavenca a ich rodinu. Kedy to bolo otvorené? 28. novembra minulého roka, čiže od 2018. A funguje to už také 3 mesiace. Je to tu otvorené a my tu ponúkame vlastne pre deti hlavne skákanie na trampolínach. Máme tu konkrétne 17 trampolín. Máme tu miestnosť, herňu so 4 PlayStationami, kde môžu si zahrať FIFU, Fortnite, takisto nejaké strieľačky. Potom hore pri bare máme virtuálne reality. Jedno je HTC Vive, vlastne tam máme rôzne hry, ako je lyžovanie, boxovanie, také Ninja Fruit pre deti, takisto strieľačky a potom máme 9D Godzilla. Je to tiež virtuálna realita, kde môžete vidieť okolo seba ten svet a máme tam rôzne také krátke filmiky. Tak poďme sa spolu pozrieť na virtuálnu realitu. Čo je vlastne toto? To ma zaujíma. Toto máme 9D Godzilla, vlastne tam si sadnete, je to virtuálna realita a my vám vlastne vybereme nejaký filmik, alebo vy si vyberete, máme tam rôzne také krátke filmiky, ako je napríklad o vesmíre, potom máme tam rôzne pre deti rozprávkové cesty, potom horské dráhy, dinosaury, ostrov. Takže človek si nasadí okuliare, sadne si do kresla a ocitne sa v nevinnom svete. Áno, v inej dimenzii.